Rodzi už píše, hneď ho označil, hneď si našiel správu a počúvajte to. Rodzi, odborník, kúp RNT jebo asi v suchu za pol roka. Počúvaj, hlavne nepočúvajte tieto pepegy z chatu. Hlavne, čo sú v tom proste týždeň, náhodou zarobili na nejakej centovej mŕtke, ty kokot, normálne 20% a povedia, že ty kokot, ovládam krypto, normálne trh, že teraz môžem radiť každému jednému. Ver Lambo. Jeb na to. Čo si blázen? Hlavne nejaké no-name altcoiny, to je úplne najlepšia investícia, keď máš proste 3000 v banke a vyťahneš to aj niečo do toho. To je úplne najlepšia investícia. Počúvaj Rodziho. Držím ti palce. Rodzi, že ty nemáš ešte lietadlo vlastné, alebo niečo do piče. Keď máš takýto prehľad, čo ty nemi... Ola, tlačovka, to musím vyriešiť. Dlho som nevidel žiadnu tlačovku, potrebujem informácie, kedy môžem ísť do kina.